Ja sa vždycky celá zašpiním, či by som ťa o podbradný nemohla poprosiť. Cítila by som sa veľmi trápne. Páči sa. Jo, ďakujem. No, dostal som dve gumené loše. Začal som krádať tie lokše a mal som pocit, že režem šlapku. A to cesto si robila pihli? Nie. To si kupovala? To som kupovala. Nemusela hovoriť, že je pekárka, lebo som by ju nesprdli za to, že aj to cesto bolo kupované. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.